Učiteľ, zároveň váš pacient, predseda nových školských odborov. A prečo som tu? Prečo som na proteste zdravotných sestier a pôrodných asistentiek? Pretože si myslím, že základnou povinnosťou odborov je byť solidárny k iným odborovým organizáciám. Preto sme vznikli. Máme spoločné problémy a chceme ich aj spoločne riešiť. Výbor NSO, takisto ako zamestnanci školstva, vám odkazujú, že sme s vami. Vysokoškolský vzdelaný učiteľ na Slovensku zarába 40% priemeru vysokoškolákov na Slovensku. Podobne sme na tom ako vy. Takto si cenia našu prácu páni. Po vyhláseniach vlády som pochopil, že priority sú výchova, vzdelanie a zdravie. Prakticky to nevidím. Eurostat priniesol štatistiku, že priemer hrubého domáceho produktu na Slováka je 73% priemeru občana Európskej únie. Platy ale máme 4 až 5 krát menšie. Kde sú tieto peniaze? Pýtam sa, kde? Platy nepravičkých zamestnancov sa pohybujú podobne ako niektoré vaše na hranici alebo aj pod hranicou minimálnej mzdy. Podľa profesora Staneka motorom ekonomiky môže byť vnútorná spotreba strednej vrstvy. To by sme mali byť my, ale sme to? Nie sme. My sme 14. júla odovzdali petíciu, kde sme zozbierali 60 000 podpisov. Odtedy čakáme a čakáme. 13. septembra Odborový zväz pracovníkov školstva a vedy usporiadal na námestí Mieru veľkú protestnú akciu a odtedy je vyhlásená štrajková pohotovosť. A trvá. List z Ovšinej, ktorý ste viacerí čítali na Facebooku, jasne hovorí o tom, ako sme na tom my a takisto aj vy. No a naposledy studník vlády, ktoré prezentoval pán minister Čapovič, už prezentoval, pozeral som ho pozorne, ani raz v tomto príhovore nezaznelo slovo učiteľ. No a teraz otázka na odpoveď na tú otázku, prečo som tu. Lebo to tak cítim a na to, že sme tu, že ste tu, máme právo a sme tu dobre. Pretože práve títo páni rozhodujú o našich platoch a určili to, že naše platy sú pod ich trhovou cenou. Pekný deň vám prajem.